Ahojte rodino, zdraví vás Lucie, Anna. a my jsme z projektu Mulieres da Luna a chtěli bychom vás pozvat do našeho Moon Templu, který budeme vytvářet společně s dalšíma slovenskýma sestrama na Healing Festivalu v České republice. Môžete sa tešiť na krásne spevavé kruhy, prednášky, workshopy o našom ženstve, o ženskosti, o lone, o výžive a starostlivosti. A áno, je to priestor pre bezpečie a len také splynutie a spojenie sa so samými sebou. A veľmi sa na vás tešíme, lebo bude to čo? Bude to hlavne živé! Ochraňuj nás živá, Daj nám sílu hrejivú, chráň nás živá.